poroduj za nás, mučedníky pekla, ať v kterýchkoliv mučírnách krev tekla, ať se nám stane platným výkupným. Do Šaštína prejdeme železničnú stanicu. Po tejto žltej prerušovanej, to je vlastne cyklotrasa, tu sa trošku odkloníme na Tomky a tu takou jednou cestou dojdeme na Hušky. A tam spíme. Ono sa v rámci Európskej únie. Teraz niečo povieme, vysvetlíme. Už dneska ex post dodatočne nie je možné hľadať viníka, ani nie je správne hľadať viníka. Jednoducho sa to takto stalo a kto to zavinil, to nám už nepomôže. Zavinil to zločinecký komunistický režim, že donútil ľudí, ako sme boli tam asi 10 študenti, že nám neumožnili študovať v našej vlasti. Nachádzame sa v Šaštíne, ktoré je takým srdcom salesianskej kongregácie a pri tabuli, ktorú som dal zhotoviť na počesť skoro 50 salesianských spolubratov, ktorí boli vo väzniciach. Osobitne si ctím a spomínam na Don Zemana, patril k starším spolubratom. On sa nás mladých ujal preto, lebo vedel, že sme odsúdení doživotne v tom svete, ktorý v 50. rokoch, keď zlikvidovali rehole, tak bol veľmi slávnostný nástup komunizmu. Po štátnom prevrate vo februári 1948 začínajú úteky československých občanov do emigrácie. Odchádzajú tak členovia politických strán, ako aj ľudia stranícky neorganizovaní, príslušníci všetkých sociálnych skupín a všetkých národností. Nikto z týchto ľudí si emigráciu neprial, no bolo to častokrát jediné východisko, ako sa vyhnúť prenasledovaniu komunistickým režimom a zostať slobodným človekom. Don Santner bol v nemocnici v štátnej. Samozrejme, ja sa dozvedel, som ho išiel navštíviť a dal mi zoznam asi 20-15, ktorých treba navštíviť a že ktorí môžu ísť do Talianska študovať. A tam bol Halinka, tam bol Semeš, tam bol Srevles, tam bolo spústa našich ľudí, ktorí sa aj zúčastnili tohto prechodu národa. Je 7. apríla 51. roku sme sa stretli asi 15 saleziáni tu blízko v Šaštine a vtedy pršalo, ako keď nebesia plačú a šedivá taká atmosféra. A napriek tomu sme mali stále nádej, že sa nám podarí z tejto neslobody a z tohto tlaku, v ktorom sme žili, a že sa sem dakedy vrátime ako slobodní a hotoví ľudia. Spomienky boli vždycky pekné na Šaštín, lebo s tým je viazaná nejaká moja mladosť, formácia a tiež je to symbolom vernosti tomuto národu, ktorý to nikdy nemal na svojej ceste ľahké. A byť verný národu znamená stáť s ním aj pod krížom. Toľko toho mám a teraz, keď hľadám, premeci je nemôžem nájdiť. Aj tie družičky, aj všetko, jak
Tak v tomto dome narodila sa moja mama a mama Titusa Zemana a starí rodičia tu bývali. Bolo nás 10 detí, Titus sa narodil ako prvý. Rodičia nás všetkých viedli k náboženstvu pevnej vôle. Keď bolo nejaké trápenie, mamička vždy odbavovala deviatník a my všetci s ňou. Potom brat išiel ako 12-ročný do Šaštína, Bokor, oni boli vtedy ako direktor, mu povedali, Tituško, ty si ešte malý, ty budeš tu plakať za svoju mamičku. A brat mu odpovedal, ja mám mamičku aj tu, panu Máriu. Titus Zeman nastupuje do Salesiánskeho ústavu v Šaštíne v roku 1927. Po ukončení 4. ročníka si podá žiadosť do noviciátu a vo formácii ďalej pokračuje v Hronskom Beňadiku. O rok neskôr skladá svoje prvé rehoľné sľuby a stáva sa Salesiánom. Ako pedagóg sa venuje mladým. Pre jeho zanietenosť a výborné štúdijné výsledky je v roku 1937 poslaný na štúdia teológie do Ríma. Dňa 23. júna 1940 je v Bazilike Panny Márie pomocnice kresťanov v Turíne vysvetený za kňaza. Na Petra Pavla pán farár vyhlásili, že teda Titus bude mať primície. Vajdoráci už do začiatku sa hned na to chytili a začali sa pripravovať. Primície svojho rodáka Vajnorčania prežili s veľkou radosťou a poctou. Ako kňaz dostáva ponuku ďalej pokračovať v štúdiách na prírodovedeckej fakulte v Bratislave, aby mohol vyučovať chémiu a prírodopis na biskupskom gymnáziu v Trnave. V 46. došlo k zmene riaditeľa na gymnáziu, lebo to bolo biskupské gymnázium predtým. Potom tam nastúpil riaditeľ Gašparík, ktorý bol ateistického zmýšľania. A prvé kroky, ktoré on urobil, dal striec, strhnúť kríže. Samozrejme, Titus Zeman ako profesor v tom čase, profesor chémie na gymnáziu, sa chytil tohoto a aj s profesorom Bakošom kríže dali na druhý deň naspäť, v noci. No toto sa zopakovalo ešte raz a Titus Zeman bol za tento čin vypovedaný zo školy. Vedeli sme, že Don Zeman je náš vedúci, že nás prevádzal, ale plnil svoju povinnosť, ktorú dostal od predstavených ani žiace. O politike vôbec sme ani nehovorili, ani nevedeli o tom, ani nič sme nesledovali tam. To znamená, že vystavenie to bola iba odborná záležitosť, saleziánska, študijné predmety, také, ktoré saleziáni potrebovali. Bolo zaiste Božím riadením, že sa Don Titus Zeman ako výpomocný duchovný dostal na faru do Veľkých Čaníkoviec, dnešných Šenkvíc. Prozreteľnosť ho tým uchránila pred násilnou deportáciou do Podolinca po barbarskej noci v apríli roku 1950. Farárom v Šenkviciach bol horlivý kňaz, neskôr spoluväzeň Dona Titusa Zemana vo väznici na Mírove, mučeník Alfons Pavlen. Práve na fare v Šenkviciach sa Don Titus rozhodol, že bude odprevádzať a sprevádzať skupiny salesianských bohoslovcov do Turína, aby tam mohli dokončiť svoje štúdia a byť vysvetení.
Na začátku lesa sa k nám pridali ďalší 7, takže nás bolo potom už 22 ľudí. Prešli sme asi 7 kilometrov takýmto borovým lesom. Viem, že sme sa vyhýbali horárni, ktorú sme obišli. A predpoludní sme prišli na koniec lesa, už blízo obce Závod, kde sa končí les a začínajú sa polia. Sme sa utáborili, aby sme boli neviditeľní v tom lese, aby nás nezbadali stráže, ktoré chodili už po ceste. A na kufroch, ktoré sme mali so sebou, sme urobili taký oltárik a na oltári sa slúžila posledná svätá omša na Slovensku. Nalej tú vodu z tej ľudsky. A kde si dal? Tu je dole. Ukáž, či to bude. Pred tými 60 rokmi podobným spôsobom, podobnou trasou utekali aj slovenskí saleziáni pod vedením Dona Titusa Zemana. A ja som sa tým pádom rozhodol na základe ich svedectiev absolvovať tiež túto trasu, aby som mohol takisto prežiť možno tie okamihy tej cesty a zažiť tú atmosféru, to napätie možno, ktoré v nich bolo. S Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Zatiaľ, čo komunistická vláda intenzívne pracuje na likvidácii reholí, tieto v daných podmienkach nadobúdajú novú štruktúru a snažia sa umožniť formáciu reholného dorastu aj v zahraničí. Jednotliví klerici sú pozývaní k ilegálnemu prechodu hraníc a prvá skupina saleziánov pod vedením Titusa Zemana sa pripravuje na útek už v auguste 1950. Tak toto sú miesta, kde som ja žil so svojimi rodičmi v 50. a 60. rokoch. A v týchto miestach moja mama ako sestra Dona Titusa Zemana mu poskytla ukryt. Don Titus Zeman sa tu skovával 2 dni v oktobri 1950, keď pripravoval druhý prechod, počas ktorého odviedol mnohých chlapcov a bohoslovcov do Turína. Tento dvor je vyslovene otvorený, je prehľadný. Takže jeho pohyb v týchto miestach mohol odpozorovať kdekto. Pozrite sa. Táborský. Predpokladali sme, že v každom dome bol eštebák nasadený nejaký, alebo aspoň agent eštebe, ktorý donášal. A toto keď sa našlo v pivnici, tak je predpoklad, zabalené v škatule, že by to mohol byť on. A ja som to objavil, ja som si zo pár ich zobral, bolo tam zaujímavé čítanie. Všetky sú z 57. roku, áno? V 57. Každý odbierateľ kriminálneho zborníku je povinen učiniť takové opatrenie, aby sa časopis nedostal do rukov nepovolaných osob. Moja mama si bola plne vedomá rizika, ktoré podstupovala. Bol to brat. Nedá sa. Sem okrem toho, že došiel on, tak ešte došli ho aj navštíviť. A moja mama bola pozývať aj na tie návštevy. V podstate to bolo obdobie, kedy človek nejak akoby nie plne si chcel pripustiť, čo za to môže byť, ale chcel hlavne urobiť to, čo bolo jeho poslanie. Alebo až 10 kilometrov bolo z toho lesa cez cestu do Bratislavy, cez železnicu a cez ochranu hrádzu pri Morave. Komunistický režim má aj druhú stránku. A tá
stránka je svedectvo o tom, čoho sú schopní ľudia, ktorí majú vieru v Boha, ktorého meno je aj budúcnosť. Tú prvú polovicu cesty sme prežili pokojne a čakali sme, až sa zvečerí. Tak chcel som aj ja zažiť také tie isté možné pocity, aj prejsť tou istou trasou, čo išiel Boží služobník Titus Zeman. Zažiť také možné to spoločenstvo, pretože nejdem sám. Aj tiež mať také možné skúsenosti, že je pochopiť tých ľudí, čo išli takou cestou. No a dneska sme prešli tých 11 kilometrov. Išlo sa nám tak celkom v pohode, trošku popršalo, ale nebolo už tak horúco. Tento deň ma naučil aj takej obetavosti, aj voči tým druhým, čo sú vedľa mňa. Aj takej trpezlivosti. Môže, keď prší, trošku počkáš na tých druhých. Alebo musíš si dvakrát dať prší plášť. Ale ďakujem Bohu, že prešlo to celkom v pohode. Poradne, hoste, môžete. Ja si aj toto načím, hej. Beriem to ako púť, tak ten cieľ je pre mňa taký duchovný, že sa naučím znášať nejaké námahy, trochu tých ťažkostí a dúfam, že mi to pomôže aj do života. Končí sa práca dňa a pôdine si. S pomocou tvojich zdravých chceme v plese. Ďakuj ti zdávať, nech sa teda nesie tebe dnes a vždy. Zajtra to bude taká asi dosť náročná trasa, ktorá by mala mať 22 km. Prejdeme z Húšiek, kde sa momentálne nachádzame, cez rieku Moravu do mestečka Dressing. A vlastne odtiaľ potom sa presunieme autom do Viedne. Don Titus sa podobal nášmu zakladateľovi Donovi Boskovi, ktorého formovala Panna Mária Pomocnica. Bol pokorný, silný a statočný. A nadovšetko ho motivovala láska a poslušnosť. Bolo naplánované, že prídeme na breh Moravy o polnoci. Bohužiaľ sme prišli na breh Moravy až okolo 3. hodiny nad ránom. A už bolo málo času, aby sme sa preplavili na druhú stranu, pretože Morava bola rozvodnená a voda už bola aj medzi korytom Moravy až po hrádzu. Čo je, Marek? Ako? Aj celkom v pohode. A stalo sa také, že včera som išiel spať a dačo mi spadlo do oka. Niečo také drobné, neviem, sklené vata alebo čo. A teraz mi to tak trošku vádi tam, v tom svojom mojom oku. Včera som umýval ráno, dneska ráno, včera som večer umýval, ale nič mi nepomohlo. Tak dali mi tie lieky a povedal, keď to sa nezlepší, tak pôjdem ku očnému lekárovi. Tak dneska ideš pokračovať ešte? Určite, hej.
So sebou sme mali iba jeden gumený čln. Na bielizeň boli také špagáty, to sa malo nadviazať, bolo to navoskované a to malo byť ako kompa. Čakáme na čln, ktorý neprichádza. A nevieme, čo máme robiť. Prebrodiť sa cez Moravu? Nevieme. Keďže Morava nízko, tak asi Titus Zeman by to prebrodil, preplával. Neviem. Ale asi tak. Tak ideme na to? Neviem, či máme toľko odvahy. Čím to je, že možno dneska nemáte toľko odvahy? Tak toto je ťažká otázka. Pohodlie, určitý životný štýl, nie je človek tlačený tými vonkajšími okolnostiami, neviem. Možno je to pre nás nový impuls, aby sme mali takú novú odvahu. Vrhať sa do neistoty, do nových vecí, nebáť sa, ísť napriek všetkému proti prúdu. Keď sme ale prišli k Morave, toto je hrádza pri Morave, tak voda bola aj medzi riekou a hrádzou, tak by sme sa museli preplaviť aj cez tú vodu. Keby sme boli mladší, asi by sme to zvládli, ale tí starší ľudia boli už unavení a vyčerpaní a museli sme ich doslova už niesť. Potom sa rozhodlo vedenie, že ideme všetci naspäť, tak padol môj veľký sen o slobode. Jasná vec, že už keď sme prešli toľkými hliadkami a kritickými bodmi, kde nás mohli pochytať, tak bolo to riziko znova cez tieto prekážky vrátiť sa naspäť, tak sme vedeli, čo nás čaká. Môj sen o slobode sa rozplynul, ale ako slobodný človek som ostal aj v neslobodnej krajine, v neslobodnom štáte a svoju osobnú slobodu som si chránil a chránim si ju až do dneska. Ale za túto odvahu žiť slobodne sa draho platí. Myslím si, že je veľmi dôležité prekračovať hranice. Zvlášť hranice toho svojho ega, svojho okruhu. Vychádzať spoza tých svojich hraníc k druhým. Podľa mňa bažina by tu nemala byť, lebo vieš, sucho je. Titus Zeman bol altruistickým človekom. To je láska k blížnemu,
vyjadrená konkrétnymi činmi. Stál až do poslednej chvíle ako kapitán lode, ktorá sa potápala, ale išla do rizika a on išiel do toho rizika s nami. Ráno si na schvál dá tam sklenené vákuum, lebo vedel, že najdlhšia trasa, aby nemuseli ísť. Ja radšej pôjde, vieš, ako tam sa tam vláka. Neviem, čo to si došiel. O úspešnosti prvých dvoch výprav hovorí ovocie. Emigrovali v ňom viacerí salesianskí bohoslovci, z ktorých sa viacerí vypracovali na univerzitných profesorov, spisovateľov, odborníkov v masmédiách a horlivých misionárov. Myslím si, že úspech bol v tom, že boli sprevádzaní a nechali sa sprevádzať na ceste úteku a na celej životnej ceste svojho osobného povolania. Z Viedne pokračuje skupina Saleziánov do Lincu a odtiaľ ďalej do Salzburgu. Prechod sťažujú striedajúce sa spojenecko-nepriateľské zóny povojnového Rakúska. Sledujeme cestu, ako šiel Titus Zeman, keď prevádzal našich spolubratov v tom 50. roku. A oni sa zastavili tu na tomto kostolíku. Poďakovali Bohu za ochranu a išli odtiaľ to ďalej. Vošiel s tou výpravou týmito dvermi a to, čo bolo zaujímavé, že to bola sovietská zóna, prešli vchodom a vyšli odtiaľto cez zakrestiu, kde už bola americká zóna. Tam ich čakali nejakí ľudia, naložili do aut a odviezli do Lincu. Tak môžem sa ísť pozrieť tam. Pokoru, silu a statočnosť. Toto dostal ako radu do života od Panny Márie Don Bosco. A toto si myslím, že mal aj Don Titus Zeman. Musel mať tieto vlastnosti, keď išiel nezrakov sa sprevádzal a potom aj keď bol väznený, keď trpel. Titus Zeman putoval, utekal s týmito bohoslovcami, aby zachránili ich povolania. Aby mohli doštudovať, sa stali kňazmi a možno sa raz vrátili na Slovensko. Bojoval za povolania. A to, čo mňa motivovalo a čo ma sprevádzalo, sú tiež povolania, ktorých je menej, ubúda. Problém je iba v tom, že dnes ľudia ako keby ťažšie už ho počuli. V tom, čom žijú, možno v tom hluku, zhone, ťažšie sa dnes počuje Pán Boh. O tretej výprave sa hovorí, že bola neúspešná. Sú rôzne domnienky, prečo to bolo tak. Jedni myslia, že tam boli starší, ktorí nevládali. Iní hovoria, že boli mladí, ktorí mali strach, nemali dosť entuziasmu. Alebo to bol vysoký stav hladiny rieky Moravy, ktorý bol prekvapením pre nich a mohol spôsobiť zmetok. Cieľ síce nedosiahli. Aj utrpenie, ktoré nasledovalo, bolo veľmi veľké. Utrpenie počas vyšetrovacej väzby, aj počas výkonu trestu odňatia slobody mnoho a mnoho rokov. Ja by som nenazval toto neúspechom. Nazvať to neúspechom je niečo podobné, ako tlieskať Pánu Ježišovi, keď ho chcú robiť kráľom, a o krátky čas na to na Kalvárii poukázať na jeho neúspech. Poznáme slova Tertuliana, ktorý hovorí, krv mučeníkov je semenom nových kresťanov. Už sme sa vracali roztrúsení, neorganizovanie, každý na vlastnú pesť. Niektorí mladší ľudia ešte bežali a dobehli až do Levár alebo do závodu, chytili prvý vlak a ušli. Ale my, čo sme
niesli starých ľudí, tak sme veľmi zaostávali a keď sme tam prišli, tak už bolo hlásenie všade po všetkých staniciach obsadiť cesty a mali pohotovosť všetky zbory a tak na nás lovili ako na divokú zver. Podvečer nás viezli na veliteľstvo pohraničnej stráže, ktoré bolo v Malackách. Starý kaštiel, tam mal také podzemné pivnice, do tých pivnic nás zatvorili po troch, po štyroch a tam sme čakali asi dva dni, kým sa ukončil definitívny zber všetkých, čo v tejto oblasti pochytali z našej skupiny a z Malaciek nás porozili do Bratislavy izolovaného každého v tzv. Zelenom Antone. Vychádzajúci z výsosti navští a začeri tým, čo sedia o tme a v tvojí smrti. A naše kroky upriami na cestu pokoja. Prechod Alpami bol jedným z najťažších. Za pomoci prevádzačov sa nad nebezpečnými roklinami vo výškach nad 2500 metrov boria snehom, aby tak zdolali aj posledné nástrahy výpravy za slobodou. Na taliansku stranu prechádzajú v obci San Candido, odkiaľ potom do Turína cestujú vlakom. Ľudia, ktorí sme verili, že budúcnosť je v Božích rukách, tak sme utrpenie znášali s nádejou, že sa to raz skončí, ako sa skončí choroba, alebo ako sa skončí ktorýkoľvek smútok, ako sa skončí zima, alebo akákoľvek tragédia, do ktorej človek padne. Keď človek to príjme s láskou a pretaví to na gesto vďačnosti a lásky, tak potom sa to mení na daň, ktorou sa platí za to, aby budúcnosť bola dôstojnejšia a lepšia. Práve to také namáhavé a to ťažké, čo bolo, myslím, že mohlo poslúžiť nám všetkým. Sa zamyslieť na jednej strane nad tým práve, ako možno to bolo kdesi v tej minulosti, keď ten Don Tito Zeman kráčal do toho Turína. Na druhej strane bolo to aj veľmi dobrou školou pre takú osobnú formáciu, kedy človek žije tak viac pri sebe, musí sa prispôsobovať jeden druhému, snažiť sa viac cítiť do toho druhého. Zároveň to bola škola komunikácie. V Bratislave pod hradom sú obrovské priestory, také kazematy, veľké priestory ako tunely. A v tých tuneloch mali lavice a na tých laviciach sme sedeli asi týždeň, kým sa ukončil celý tento proces hľadania, vyšetrovania, či nás všetkých chytili. Až potom nás zaviedli z hradu, z tých podzemných priestorov na Špitalskej ulici, tam bolo policajné riaditeľstvo, tam nám dali doklady a až po týždni nás zaevidovali ako politických väzňov. Keď som do tohto objektu išiel, nevidel som nič. Mal som tmavé okuliare
a viedli ma pekne až na poschodie, na druhé myslím, kde som mal svoju izbu a tam som strávil asi 90-95 dní. Nikoho som nevidel, nikoho som nepoznal. Vždy som mohol rozprávať iba, keď som bol príslušník a iba na jeho otázky presné. Či poznal profesora Zemana, čo bol to môj profesor, u ktorého som skladal dva razy druhé skúšky. Veď viem o tom, že bol agentom CIA. Hovorím, jak som to mohol vedieť, keď poprvé ja som v Taliansku ani nebol, ani s nejakými Američanmi som nebol poprvé. A po druhé, predpokladám, že to je iba nejaká hra, aby ho do niečoho dostali. On ako profesor chémie, musel sa venovať chémie, aj nás to učil a venoval sa. Prečo som bol odsúdený, že chcem pokračovať v štúdiách u Salesiánov a chcel som byť kňazom a pedagogom. Som bol odsúdený na 15 rokov väzenia, na stratu občianskych práv. Nesmiel som nič ani vykonávať, ani nejaké štúdie, ani nič. Mne tam dali špionáž, ako aj druhým, no viete. Pretože moja obžaloba zniela odschovanec chrétofašistického režimu, ktorý mal študovať na vysoké vatikánske školy, vrátiť sa sem a vraždiť naše ženy a deti. Toto mi dali takúto obžalobu, takúto volovinu. Hovorím, to nemôžem podpísať, to ani sa nepodpísal. Mučili ma, kopali ma do bezvedomia. No, aj neviem, čo som ho robili. No a potom, až našiel som sa na cele, sa ma obliali kýblom vody, lebo bol nejaký predpis, že nesmia v bezvedomí nechať väzňa. A ešte som započul, zdochni svinia, aj tak, že vyúťaľ to nevylezieš. Boli sme v Belezráci. Takže takto. Tá trasa bola taká, ako bola z viacerých dôvodov, tak z časového hľadiska predovšetkým, alebo mali sme na to určený týždeň, že sme nemohli kopírovať všetky tie horské trasy, ktoré robili oni. A asi aj kvôli tomu, že toto leto nás čakajú ešte mnohé iné akcie, a tak sme nemohli riskovať nejak zdravotný stav, lebo vieme, že mnohí z nich teda potom ochoreli rôznymi spôsobmi. Skôr to bolo o takom vizuálnom obraze. Vidieť to, zažiť to, trošku pocítiť. Ale určite sme nemohli ísť úplne v ich stopách. Buonasera, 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 tutti. Siamo tu, vaši, siamo salesiani. Sì, allora. Potrebbe všetky fotky. Insomma, io sono izbička Boska. V Turíne na Valdoku sa zrodila salesianská rodina. Bola tam kolíska salesiánov a garancia formácie a kontinuity salesianského poslania vo svete. Turín bol teda najlepším miestom formácie a štúdia pre tých salesianských bohoslovcov, ktorí chceli odísť z totality a potom pracovať slobodne ako saleziani vo svete. Práve tam sa Don Titus po prvej výprave stretol s hlavným predstaveným Petrom Ricaldonem, ktorý mu dal toto špeciálne poslanie odprevádzať salesianských bohoslovcov do Turína. Tí, ktorí mali byť formovaní pod ochranou Panny Márie Pomocnice v Turíne, mali byť tam aj vysvetení a potom mali dostať nové poslanie pracovať ako saleziani vo svete. Na tejto puti sa ukazuje charakter jednotlivca, aj to, ako dokáže spolupracovať v skupine. A myslím si, že je to práve o tom. Tu sa to ukáže, že kto čo v sebe má v takýchto a neformálnych podmienkach, kde stále niečo vyskočí, kde je horúco, kde sa človek potí, kde niečo chýba. Mňa v podstate potešilo to, že každý to zobral vážne. Že v každej tej situácii sa snažil ísť naplno, pokiaľ sa dalo, aby vlastne celá skupina z toho profitovala. Možno aj sa aj tak bojím, obávam toho, čo a kde a ako.
A vlastne aj teraz v tých neistotách, kde budeme spať, ako budeme spať, aké bude počasie. Som vlastne potom na konci každého toho dňa a vlastne aj na konci teraz toho putovania, keď už som tu v cieli, môžem povedať, že Boh sa naozaj stará a pomáha. Choď, Pali. Ale ja chrápam, ja nemôžem byť sem na nič. Ale nechrápal si dneska v noci. Nežním. Choď, choď. Dohodnete sa potom. Majú dve. Čiže choď, Pali. Mám trochu zmiešané pocity. Jednak z tej námahy, ktorú sme museli vynaložiť, a potom z tej monumentálnosti, ktorú tu vidíme, to všetko okolo nás, aj z toho celého diela. Rozmýšľam nad tým, ako to Don Bosco chcel. Trochu sa dostal do tej atmosféry, ako to prežíval on aj tí chlapci predtým. A v kontraste s tým, ako je to teraz, proste je to veľká bazilika, veľa ľudí, veľa takej techniky a všetkého. Ale som veľmi rád, že som tu. Do tej cesty som čakal aj také, že viac tých ťažkostí. Chcel som prejsť cez tú Moravu a v tom bolo také, aj také psychické zlomenie. No čo teraz? Taká škoda, že nie som celú cestu tam. Ale všetko som tak odozdal do Božích rúk, že Pane, ty to vieš, ty vieš všetko. Keď tak robíš, tak daj mi ten zmysel toho utrpenia, to prijať pre seba a pre tých druhých, že sa nejako to obetovať. A to Jeremek hovoril, že vieš, keď si spomenem na tom, že mňa tiež vyšetrovali, byli a tak ďalej. A vtedy ma vyťahli a odviesli ma do druhej izby a tam som videl, jak je dobitý Don Zeman a mne to dávali, že aby som ja bol si vedomý, že tak aj ja budem dobitý, keď im nebudem slúžiť alebo pomáhať. Bol Vilave a ja so sestrou Johanou sme išli na prvú návštevu. On sa ma pýtal, došli už šaty? A ja hovorím, áno, došli. Keď došiel už prepustený, sa ma pýtal, a vieš, čo to tam bolo v tej veste? Hovorím, viem, však to vyzeralo ružete, tuto máš, som ti to odložila. Hovorí, vidíš, a toto je každé zrniečko, jeden výsluh. Keď som sa ho spýtal, či si pamätá na niektorých vyšetrovateľov, zamyslel sa a hovorí, vieš čo, tým sa nebudem zaoberať. Ja som im už dávno odpustil. Trinásť rokov pre človeka je veľmi dlhá doba a čas strávený vo väzení je pre človeka ešte dlhšia doba. Spôsob zaobchádzania s väzňami v 50. a 60. rokoch bol krutý a určite to na ňom zanechalo stopy. To videla celá rodina. A tým, že bol prepustený iba podmienečne, sa nemohol vrátiť do svojho kňazského života v plnej miere, v akej by si to bolo predstavoval. Don Zeman si tu saleziánske srdce nenechal zvalcovať. On bol Don Boscovým synom za každého počasia a v každých okolnostiach. Veľa dôstojný pane, podpísaný chovanec po štvoročnom pobyte v ústave a po čiastočnom spoznaní života saleziánskeho si žiada, aby mohol byť pripustený do noviciátu spoločnosti svätého Františka Saleského. Dnešný svet sa posunul do takej miery, že človek má toľko možností výberu, má toľko ponúk, že zrazu je nerozhodný. A nevie, ako keby povedať to rozhodné áno, alebo urobiť ten rozhodný krok. Že väčšinou vždy stojí na tej križovatke a čaká.
to mi to aj vravil, že vyrátal, že tí bratia, ktorí boli odsúdení, keby sme zrátali tie roky, tak to sú stovky rokov. Medzi nimi bol aj Don Titus Zeman. Som presvedčený, že to ovocie ich utrpenia, to sme my dnes, Saleziani na Slovensku, to sú tie povolania. A teraz si myslím, že každé utrpenie má svoj význam, má svoju hodnotu a že neostala tak na prázdno. Ja to takto vnímam, že ten taký zázrak pre nás, tá naša provincia slovenská, salesianská, to je ovocie utrpenia našich spolubratov počas totality. Saleziáni zaplatili za slobodu svoju poctivú daň. Som hrdý na to, že patrím do tej rodiny, pretože keď národ trpí, máme byť s ním. A keď národ pracuje a hľadá cesty a diskutuje a trápí sa s prítomnosťou, aby bola otvorená a zmysluplná pre budúcnosť, máme byť pri tom. Don Boskovi synovia stáli pri tom. A Don Zeman je number one. Do žiadosti som si napísal, že chcem vstúpiť do noviciátu Salesianom. Že to beriem ako odpoveď na Božie volanie, ktoré pociťujem vo svojom živote. A tiež som si napísal, že sa k tomu odhodlávam na základe toho, že prežívam taký hlboký pokoj. Vidím, že Božia vôľa v tom, že by som pokračoval v salesianskej spoločnosti, že by som sa zasvetil Bohu. Presne v tejto spoločnosti a nasledujúc príklad svätého Jana Boska. Po celom tom skúmaní a hľadaní a rozlišovaní toho, kde ma Pán Boh volá, som si tak uvedomil, že vlastne chcem slúžiť iným ľuďom, chcem tu byť pri iných. Trpeli mnohí a prinieslo to a prináša to bohaté ovocie. Výnimočnosť Božieho služobníka Titusa Zemana, ktorého proces blahorečenia prebieha, je v tom, že bol mužom Božím. Nepoznal iba cestu a cieľ, ale bol citlivý na impulzy, ktoré prichádzali. Chcel sa podobať Pánu Ježišovi, ktorý hovorí, hľa, prichádzam plniť tvoju vôľu. Mohol zostať kľudne v Šenkviciach. Mohol sa tam tešiť pastorácii, ktorú robil. Mohol posielať bohoslovcov za hranice samých, aby si našli cestu, aby tam študovali. Ale on sa rozhodol sprevádzať týchto bohoslovcov až do Turína. Sprevádzať a tak zachraňovať povolania. Kiež by bol silným patrónom povolaní, nových povolaní pre cirkev a pre salesianskú rodinu. Z nekrologu, ktorý zaslal predstavený Salesianov Dona Boska z Bratislavy po smrti Dona Titusa do Ríma, čítam. Aj keby som stratil môj život, nebolo by to márne, ak by sa aspoň jeden z tých, ktorým som pomohol, stal kňazom na miesto mňa. Oroduj za nás, mučedníky pekla, ať v ktorýchkoliv mučírnách krev tekla, ať se nám stane platným výkupným. Roduj za nás, mučeníky pekla. A túto prosbu
obetujem za seba a za to, aby všetko, čo prežili a čo sme prežili za tých 40 rokov prenasledovania a poníženia, aby sa to stalo platným výkupným pre ten nový, lepší a spravodlivejší svet.